chcela by som tancovať, áno. Tělo ti slouží. Pracujem na tom, aby som sa udržiavala, aby mi vlastne to telo slúžilo, aby som mohla tancovať čím to. Takže si pořád jako pilná včelka. Matka. Počkej, trubec, královna. Neviem, či to až tak genderovo specifikované tu teda. U včel to asi je také specifikované. U včel je, ale že mezi nami asi úplně. Myslíš si, že mají včely taky jako více gender, nebo jako pohlaví? No, oni to majú jasne definované, že vlastne keď sa narodí kráľovná, tak vlastne sa musí ten včelár oddeliť tú kráľovnú s včelami, tými robotnicami, pretože oni nemôžu koexistovať vlastne dve kráľovny v jednom úli. Takže musí to oddeliť a keď sa to neoddelí, čo sa teraz stalo vlastne môjmu mužovi, uleteli mu včely. Čiže... Doslova. Doslova mu uletěli. Teď jsi mi dala včelu do hlavy, nebo brouka do hlavy, kde se říká ta fráze, ne? Uletěli mu včely. No, právě proto se pýtam, či doslovně, alebo... A teď ale já nevím, co to znamená. Uletěli včely. To se říká, když jako... Si nahnevaný, alebo niečo akože... Ne. Jakože premeškáš něco, že zabiješ na něco. No, je to takový jako pasivnějšího, než že nějaký pasivitě. To ti uletěli včely. Víš, jaký červíme? Ne. Hoďča to. I když možná černý čaj je součástí, ale ten čaj se jmenuje jinak. Odtučňovací čaj. Na zdraví. Na zdravíčko. Na tuky. By som si jahal to teda vládou někam. Tuky jsou tvoje téma? No tak jako... Moje rozhodně, takhle. Už po... Ja som vlastne zistil nedávno, pred pár rokmi, jak som sa venoval vlastnej terapii a tak som si uvedomil, že som vlastne mal eating disorder. Čo ma nikdy nenapadlo, som myslel vždycky, že mám dobrý metabolizmus. No a potom akoby zrazu po 35-ke a aj sa menej hýbem, lebo tak robím iné veci. A zrazu, že brúška, tak že no. Alebo obrátenie perspektívy, vieš, že vlastne začneš milovať tie tuky. Že vlastne ich ako povýšiš na taký symbol, že ja milujem tuky, že tak si dám olivový olej, alebo... A miluješ svoje tuky? Ja milujem... Ty nemáš žádný, promiň. Ja milujem tuky. To sa ti ľahko milé, keď ja nemáš. Keď spievam, stará mama vždy povedala, že Peťko, vieš, že krajšie spievali a prestali. A víš, si mohl naučit nějakou slovenskou, jednoduchou, krátkou, kdyby tě napadla. Začal jsi s folklorem? Ne. Že ne? Jo, já jsem asi jediný jako, ze Slováků, který nezačal. V rámci jako bádání, tak jako vím, že odračka, poračka, prostě folklor. Ale teď, jak jsem se zeptal, říkám, tyho Šavel asi není pevkář. Vůbec. Mě zobrala mamina, já jsem byl hodně malý, keď jsem začal tancovat a mama mala nervy z toho, že se furt někde hýbem a jsem hyperaktivní. A najskôr samozřejmě ma zobrala na ľudovky, ale tam jsem celou tu hodinu, aby to bylo preplakal a nepáčilo sa mi to, bylo to také moc. Ne, tradice, ne. To nebylo tou tradiciou, podle mě to bylo moc také, jako připomínalo mi to nějaké také moc športové. A to rozdělení, ty muži byli taky strašně muži. No, tradiční rozdělení, ne, muži, ženy, ne. No ale potom ma vlastně paradoxně zobrala na společenské tance a to se mi zapáčilo. A tam to je tiež jako v podstatě dost genderové, ale tak přece len ten muž se tam jinak. No a tam ta hudba u tebe, tam je veliký téma, že? Ale ne folklor. Dobře děláš. No a takže vy se teda znáte dost dobře, hodně. Že já to nevím, já to vlastně jako... No, akože úplně super najlepšie sa asi nepoznáme, ale skrýžili sa nám cesty v Prahe. Hlavne okolo sestry vlastne. Každý umělec prochází určitými etapami vývoje, střetává se sám se sebou i se svým egem. Umění je velmi složitá komplexní věc, která si žádá od umělce totální angažování se. Umělecká tvorba nepodléhá pravidlům. Umělec by měl mít prostor k nadechnutí, k vyjádření, ke sdělení. Nesmí být upozorňován, omezován, zašlapáván. To, co dělá, si však musí umět obhájit i před společností. Dnes možná více než kdy jindy. Umění se podílí na formování společnosti a jen svobodné umění umožní formování svobodné společnosti. Vítejte v závažném a snad ještě svobodném světě umělce.
Dobrý den. Vítám vás v prvním díle druhé série talk show Choreograf v ringu via Bratislava, kterou pořádá české uskupení Pulzar a 19. ročník Ludens Festu v roce 35. výročí od politického převratu v Československu. Letos zde přivítáme 6 hostů, původem ze Slovenska, ovšem s výraznou zkušeností v zahraničí, aby zde představili umělecký souboj o vize, cíle a hodnoty. Jsme si samozřejmě vědomi toho, že je třeba nejen jednat a tvořit, ale také se potkávat, mluvit a vést dialog. A jako první zvou do našeho ringu ke sdílení svých pohledů zvenku taneční umělkyni Katarínu Brestovanskou a tanečního umělce Petra Šabela. Petr je to takový, nejde to zkusy. Petře, tak po česku. Tak, možná tušíte, Katarína tuší, ta je z Loňska nastudovaná, že začneme naší tradiční zahřívačkou. Katko, absolvoval si Filozofickou fakultu v Bratislavě, obor lidských zdrojů a kulturně sociální vědy, ano nebo ne? Ano. Petře, jsi absolventem Vysoké školy muzických umění v Bratislavě a také Belgické univerzity Parc, ano nebo ne? Parc je univerzita, ale ano. Kataríno, ty jsi tanečnice a choreografka, ale jsi také taneční manažerka, ano nebo ne? Ne a ano. Petr, ty jsi tanečník a choreograf, ale jsi také pedagog, ano nebo ne? Ano. Katko, ty žiješ v Německu, Česku a na Slovensku, ano nebo ne? Ano. Petr, ty jsi tanečník a choreograf, pardon, ty žiješ v Belgii a na Slovensku, ano nebo ne? A v Praze. Kataríno, ty jsi obdržela cenu za přínos v současném umění až v Chile, ano nebo ne? Ano. Petře, dokonce 4krát bylo vybráno taneční dílo, na kterém jsi se spolu podílel do prestižní evropské přehlídky Eurobase, a to v letech 2006, 2012, 2013, 2014, ano nebo ne? Za ty roky by som nedal ruku do ohňa, ale asi áno. Katko, Slovenský fond na podporu umenia opakovaně podpořil tvoji tvorbu, ano nebo ne? Ano. Petře, podpora od fondu na podporu umenia je pro tvoji tvorbu podstatná, ano nebo ne? Áno. Dobře, děkuji, pojďme do prvního kola. Díky zahřívačce už víme, kde jste studovali, kde všude žijete a tvoříte, co jste kdy vyhráli. Ale ještě se však na chvíli zastavíme u vašich začátků a odchodů a návratů. Tečka. Otázka na vás oba. Jak se vlastně teď máte? Som rozlietaná a potrebujem sa zakoreniť, uzemniť a známo si zadefinovať, že čo vlastne, čo je pre mňa tá priorita. Petře? Ja asi súčasne s beznádejou a plný nádeje. Dneska sa cítim veľmi, že idem with the flow. A jak se máš v Belgii? V Belgii se mám niekedy hodne osamelo. Katko, ty v Německu? Ja sa v Nemecku nemám osamelo, mám tam veľmi takú maličkú komunitu a naozaj cítim podporu. Preto sa tam rada vraciam a je to vlastne jedna z tých priorit, že si musím zadefinovať, že čo je pre mňa, nie sú tie priority alebo kam sa chcem uberať. Jak se máte v Česku? V Česku se mám krásně. V Česku výborně. A na Slovensku? Ako doma. Na Slovensku? Ťažko. Petře, proč tanec? Kdo nebo co tě k tomu vedlo? Hyperaktivní malý chlapec, který vyzval na nervy rodičom. Nelezol na nervy, ale ktorý si povedali rodičia, že niečo treba a mama ma vlastne najskôr, ako sme spomínali na videu, zobrala na ľudový tanec a tam som teda len preplakal celý čas. A potom ona je učiteľka a jeden žiak, jeho mamina učila spoločenské tance, tak som sa dostal k tomu a odtiaľ už to išlo ďalej. A jak si se pak z VŠMU přesunul na Parc?
Ja už na Rušmu som vlastne si uvedomil, ja som študoval predtým gymnázium, takže mi vlastne mal som pocit, že mi chýba tréning a prax tanečnícka a začal som hľadať školu, ktorá by sa viac venovala súčasnému tancu alebo modernejším prístupom a viac akoby interpretácií a parc mi dával veľký zmysel a boli dosť šialené na to, aby ma vybrali, tak som mal šťastie. Katko, ty jsi sice tanec nestudovala, ale pohybovala se v tanečních kruzích, tancovala si v souborech Bralen, L-Dance. Nepřemýšlela se nad studiem tance i později, respektive jak se stalo, že si u tance zůstala a začala působit i profesionálně? Premýšľala som po skončení filozofickej fakulty, som premýšľala nad štúdiom choreografie na VŠMU. Tiež to nebola tam súčasná, nebol to obor, alebo v choreografii sa neštudovala súčasná choreografia, potom ľudové tance, jazzový tanec a to som nechcela, takže proto si tam stratila. Čím se stalo, že jsi začala působit profesionálně, i bez studií, že vlastně je to tvůj obor, je to tvoje přehole možná? Áno. S tým tancom som vždycky bola v kontakte a podmanil si tě. Oba jste čtyřicátníci. Petře, ale za tebou je tolik práce, tolik děl, jak za slušným šedesátníkem. Čím to je? Možno, že som začal skoro. Možno, že som bol nadproduktívny, ale skôr asi aj šťastím na rôzne spolupráce. Katko, ze svého studia managementu lidských zdrojů a kulturních a sociálních věd uplatňuješ něco ve své tvorbě? Je to vôbec možné? Áno, je to úplne zásadné, pretože vnímam svojich spolupracovníkov tak, že každý snaží sa nahliadať na tie ich zdroje, podporovať vlastne počas procesu tvorby svojich spolupracovníkov a nejakým spôsobom neuzurpovať si vlastne to posledné právo veta, ale vlastne spoločne, tá vízia, že spoločne tvoríme, spoločne prinášame nejaký formát alebo tému a to sa snažím vlastne vždy mať na zreteli, že nevyužiť, ale vlastne získať si tie zdroje druhých ľudí a vlastne z toho tvoriť. Jak byste třeba porovnal své působení v Belgii a na Slovensku krátce? Tak na Slovensku som dospieval. V Belgicku ešte stále spievam? Nie, tak nie. V Belgicku sa mi otvorili úplne na obzory a stratilo sa mi zo slovníka slovo normálny. Ale vlastne potom si zase na Slovensku ja do vždy budem pripomenúť vášeň a zanietenosť a potrebu tvoriť. A nie len akoby obsesiu alebo radosť svorím. A můžeš říct, co děláš vlastně tam a proč se naopak zase pořád vracíš sem? A nejen na Slovensko, ale i do Prahy? Tam vlastne v prvom rade existuje akoby ekonomicko-sociopolitické zázemie, ktoré mi dáva stabilitu na to, aby som mohol potom riskovať. Aj tam, ale vlastne potom aj inde a častokrát mohol povedať projektom, ktoré možno ísť. Keby som žil v Prahe, tak im nemôžem povedať áno, za takých podmienok hlavne. A čo robím tam, v tejto chvíli sa viac venujem interpretačnej akoby časti svojej práce tam a pedagogickej. A tu asi viac tvorivej, mentorovej, mentorovaní, koučovaní. Katko, v čem tě Německo ovlivnilo v rámci tvého pohledu na tanec a choreografii? Co jsi odtamtud přinesla na Slovensku? Prinášam si, a robí mi radosť, že v Nemecku vlastne, keď sa bavíme o nejakej téme, tak naozaj sa snažíme poňať z môjho pohľadu, že nie len neskočíme živelne na nejakú tému a ideme to proste spracovať, ale naozaj pomerne veľa času strávime tým vyhľadovaním referencií, odkazov, videí na tú prácu, na tú tému, ktorú pracujem a vlastne ľudia sú úplne štrukturovaní, čiže to mne vyhovuje, že vlastne celé to je nastavené veľmi štruktúrne, veľmi transparentne a analyticky. Děkuji. Tak posuneme se do druhého kola, kde už rozebereme víc vaší tvorbu.
V tomto kole se budeme věnovat vašim inspiracím, tématům, kterým se dlouhodobě zabýváte, anebo které záměrně opomíjíte. Otázka opět na vás oba. Jak to vypadá v praxi? Chodí k vám témata sama, například ve snu, nebo jim předchází nějaký výzkum či dialog s jiným umělcem, člověkem? Krátce. Katka, může začít? Tak pri každom tom diele je to iné. Bolo obdobie, kedy som nemala absolútne žiadnu tému, ale chcela som tvoriť, takže som sa zamerala na iné zdrojovanie tej tvorby. Že nebola to téma, ktorá bola nosná, ale boli to iné zámery. No, asi tiež to záleží a sú to asi všetky tie zdroje, ktoré si spomenul. Niekedy to je telesná potreba nejaká, ktorú zavnímam zo svojej každodennosti okolo seba a v sebe. Niekedy sú to témy, ktoré sa ma bytostne týkajú, niekedy ich prinesú moji spolupracujúci kolegovia. A je něco, co podle vás do tance nepatří? Tanec je úplne úžasná disciplína, ktorá môže byť, myslím si, že sa tam dá všetko odzrkadliť, dokonca aj spoločenské témy. Proste myslím si, že tam patrí všetko a tanec má nástroje na to, aby mohol rozprávať naozaj o rôznych témach alebo rôznych fenoménoch. Co by nemohlo být námětem pro taneční dílo, nebo konkrétně pro tvoje dílo? Hej, no jedine nejaké. A vlastne to by mohlo byť nám tam ako niekedy nacionalistické žvácky. Pretože vyšlo to, čo s nimi vlastne. Myslím si, že nejde o to, aký námet, ale čo s nimi. Katko, ty jsi se výrazně zabývala osobními tématy mezi tužbou a smrťou i společenskými shifting systems. Dokonce se v jednom díle Indigo inspirovala pohádkou. Co ti je bližší a kam až tohle tematické spektrum může sahat? Čo mi je bližšie? Tak medzi tužbou a smrťou ma inšpirovala smrť môjho vlastného otca v roku 2019, takže som mala nejakú potrebu to spracovať a vlastne tá téma prišla. Ja som si vybrala téma, ty vybrala mňa. A takisto vlastne sa mi to stáva, že vlastne tie témy nejako prichádzajú a vyberú si ma. Hej. Mám pocit, že to vlastne ako keby ide z jedného do druhého, do tretieho, ale naozaj sa tam snažím proste nič nerobiť a ono to vlastne samo prichádza. Petře, to je poslední dílo Human, na kterém se studoval s Jiřím Šimkem a uskupením V ten život se věnuje maskulinitě. Není to poprvé, co se něčím takový zabýváš. Proč? Co to pro tebe znamená? Sú to akési póly, ktoré v sebe všetky nesieme, ktoré možno v otázke a vo vyjadrení sa spoločnosti nemajú práve najzdravšie vzorce. Takže asi je to túžba osobne nejak rásť, transformovať ich a ozdravovať ich. Katko, pocházíš z hudebního prostředí a hudba je pro tebe důležitá i v tvorbě. Dokonce si dělala výzkum na téma hudební partitura jako základ pro práci s tancem, performance, textem a hlasem. Jak to vlastně v praxi vypadá? V praxi to vypadá tak, že zoberieme si partitúru a vlastne si zanalizujeme, že aké má tempo, aký tam má motív, ako prebieha tá rytmická štruktúra, aké sú tam dostredivé, ostreddivé síly, čo sú vlastne tie rytmické parametre skladby, ako je tam vlastne vertikalita, čiže súzvuk vlastne tónov. Takže, a to sa snažím vlastne pochopiť v tom tanečnom jazyku. Čiže pomenovaním tých jednotlivých parametrov tej skladby alebo teda priestorových a časových kategórií, tak s tým vlastne potom pracujeme v telom. Až pýtame sa, že čo je to vlastne intenzita, čo je to rytmická štruktúra, ako sa vlastne hrá s tým rytmom, čo je to kvintový
printový posun. To už idem moc hlboko, ale proste snažíme sa vlastne analyzovať, čo to vlastne znamená pre ten tanec a skúšať. Teraz jsme u těch témat, u vašich témat. Petře, ty si často vybíráš témata, takzvaně mezi nebem a zemí. Mohl bych tě nazvat tanečním filozofem nebo filozofujícím tanečníkem? No, ako môžeš čokoľvek, že? Možno ja som... Mírej se? Asi nie, ale asi ma skôr zaujíma ten spirituálny aspekt, než možno nejaké príliš dubenosť. Dobře, pojďme do třetího kola. Katko, Petře, pro vás oba je v rámci vaší tvorby důležité partnerství, spolupráce s dalšími umělci. Zajímá mě, nakolik je možné oddělit sebe od ostatních, nakolik se ve společné tvorbě člověk ztrácí a znovu nachází. A je to vůbec důležité? Musíte krátce, ale budeme to potom na další otázky. Takto nachádzanie a strácanie je súčasťou tvorivého procesu, že vlastne tam zažívame všetko. Aj to vlastne spoločné potreby na začiatku spoločnú energiu, aby sme vlastne dokázali niečo, čo je vlastne v hlavách preniesť do toho fyzického vyjadrenia a potom sa aj s tom stratím a vlastne je to prirodzené, je to vlastne Napadáva spojiteľné a oddeliteľné. Petře, ty si tvořil v začátcích své kariéry výrazné duo se Stanem Dobákem, pak si se spojil například s Lucí Kašerovou. Nejvýraznější spojení přišlo, alespoň pro mne, s Terezou Ondrovou. Někdy se mluvilo, že jste jedna osoba, nebo padala otázka, kde je konec Ondrové, začátek Šavra. Co ti tato spolupráce dala? A naopak, vzala ti něco? Teraz sa pýtaš hlavne na spoluprácu s Terezou. Strašne veľa mi dala, jednak skúseností, jednak pokory, jednak lásky, prepojenia, uvedomenia si presne všetkých tých častí seba, ktoré som možno pozabudol, oddelil, popral. Oporu, priateľstvo a hľadanie sa bez toho, aby sme o veciach príliš veľa rozprávali. Išli sme hlboko, bez toho, aby sme polemizovali. A pro tebe, Katko, která z tvých spoluprací je ta zásadní? Zásadná spolupráca je s Martinom Kosorínom. Ještě jednou prosím. S Martinom Kosorínom. Petře, hodně si se v posledním době věnoval spolupráci i se slovenským uskupením Mimo os, Prešíva Nevíťou, Noulom, Tetsu. Vnímáš to i jako mezigenerační setkání? Akože som starý. Jsi 40, ne? Ale je to tak. Ja som sa vlastne Baška Ela Priečková, s Baškou som sa stretol ešte, keď mala ona 15, alebo tak nejako. Prišiel som naspäť do Nitry, kde som vyrastal a ona tam bola na konzervatóriu. A vlastne je to strašne krásne, lebo teraz o štvrtek som sa bol pozrieť na to, ako ona zdieľala absolventský výstup s konzervatoristami v Tichu a spolu a strašne ma to dojalo celé. Že ona teraz robí to isté, čo som ja robil s ňou. Každopádne, je to vlastne medzigeneračné, aj keď ja som to asi dlho tak nevnímal, lebo som mal pocit, že sú to takže spíše ano, a co ti to přináší? No a prináša mi to vlastne možnosť riskovať, asi to by som pomyslel ako prvé. Katko, jak už bylo zmíněno, výrazně spolupracuje s hudebníky, s hudbou. Jak u té probíhá pracovní vztah choreograf-hudebník? Do jaké míry jim zasahuješ do práce? Ty jim. To by bola taká dobrá otázka na nich, ale Martin nakedy zasahujem do práce. Závisí to je to viac napojené na takú hudbu, niekedy menej. Ešte keď prepájame niekedy senzujú sa ja, takže to je A do jaké míry tedy ovlivňují oni tvorbu choreografie? Myslím si, že to ide v tej symbióze. Petře, nepamatuju si na žádné tvoje solo, než by nebylo, možná je, jen ho nevím. Uměl by si tvořit jen sám se sebou? Zajímá tě to?
Vlastne aj keď som robil solo, tak to vlastne nakoniec nebolo úplne solo. Jedna z príhoty po škole, po Parci som robil s takou nemeckou režisérkou Juliane von Klausner. Tam som bol sám na javisku, ale vlastne to bolo s ňou. A potom som pracoval vlastne s Karlom Mihalovom na predstavení Shifts, kde to bolo vlastne solo pre dvoch. Ale vlastne hlavne s ním som veľmi dlho pracoval sám v štúdiu a je to hrozné, to je najhoršia skúsenosť, lebo sa človek zasekne, zaciklí, takže nemá vlastne, no, ako sa hýbať, keď sa nemáš s kým hýbať. Takže teraz nemusíme doslovne hýbať, ale vlastne sme predsa len spoločenské zvieratá a vztahové bytosti. Ovšem stejně, kdy tedy přijde ten čas sám se sebou? A to zase čas sám se sebou trávim hodně. V té tvorbě? Aj v tvorbe asi, ale vlastně možno skôr v nějakých inspiračných cestách a chvíľach a meditáciách a tak dále. Další otázka společná. S kým byste chtěli spolupracovat? Petře? Momentálne teraz som videl ten fantastický koncert a budem teda, ja neviem si spomenúť na meno, lebo som hrozný s menami, ale jednej úžasnej speváčky jazzovej s presahom do klasickej hudby a viem si predstaviť s ňou urobiť nejakú dekonštruovanú operu. Katka? Ja by som veľmi rada pracovala s Jonathanom Burroughsom a Mattheom Fargehonom. Zažila som s nimi workshop a sú to veľmi inšpiratívne. A oni napíšu vlastne to vlastne hudby. A otázka provokativní. A s kým naopak vůbec ne? Můžete si vybrat už z ověřených spolupracovníků, ale klidně popuste úzdu se fantazii a zajděte i do vod zcela jiných zahraničních mezioborových jména, která neznáme. Katka? Mne napadlo, že ja spolupracujem s Janom Prúžliakom mladším, ale s ním by som nikdy nespolupracovala, zároveň vždy s ním spolupracujem. Krásne, natáčíme, je to zvětšené. A Petr? Rozhodně rozmýšlám, nevím vůbec. Šance si ulevit, ne? Nikdo? Asi to by ještě horší, jako kdyby nedopadalo vlastně. Ani nad nimi nepremýšľam, lebo s nimi nepotrebujem spolupracovat. Děkuji, jste za větší polovinou dnešního dílu. Než se posuneme do dalšího kola, pustíme si konečně vaše ukázky z vaší tvorby. Katko, Petře, poprosím vás, abyste se dívali velmi pozorně. Můžete zůstat sedět, já se vzdálím, aby bylo vidět na plátno. Jako první si ukážeme sekvenci z díla Human, kterou vytvořil Petr Šabel spolu s Jiřím Šimkem v produkci uskupení Uften život. 6 minut.
Katko, co jsi právě viděla? Jak bys na základě ukázky charakterizoval Petrův a Jiřího rukopis? Viděla jsem tam rituálnost, nebo rituál nějaký jako rituál, z který se vlastně transformuje jako žensko, mužské narrativy, gesta, trošku toxické. Zbavovanie sa tej toxicity. Vlastne mi tam príde, že telo ako taký katalizátor transformácie. Tak som to očítala. Dobře. Ukázka z díla Kataríny Brestovanské, následuje dílo Codes of Bach.
Petře, stejná otázka na tebe. Co jsi právě viděl a jak vnímáš Katky choreografickou práci na základě ukázky? Prichádzajú mi slova kodifikácia, rekodifikácia, rekonštrukcia, dekonštrukcia, humánnosť formy, hudobnosť, hravosť, estetickosť, štilizácia, nadčasovanie, časovosť. Konec třetího kola. Téma předposledního kola navazuje na závěr předešlého kola. Budeme mluvit o reflexi tance neboli taneční kritice. Chceme vědět, do jaké míry vás zajímá, jak je vnímána vaše tvorba. A máte představu, jak by měla v dnešní době vůbec vypadat reflexe současného tance? Tuším, že na to máte oba svoje názory. Katko, jak by si představovala ideální recenzi na svoje dílo? Tak pre mňa vlastne to zaujímavý vzťah medzi tvorcom a kritikom, ktorý vlastne sa pozerá zvonku a vždycky si kladiem otázku, že čo je to vlastne za vzťah, keď je pomerne jednoduché vlastne len vidieť to zvonku, hej? Ale ten vzťah je podľa mňa založený, by mal byť založený na tom, že vlastne sa pýta aj ten kritik, hej? Že do akej miery sa podarilo tomu tvorcovi, keď má nejaký zámer alebo cieľ, že do akej miery sa mu to podarilo naozaj vlastne pretaviť do tej formy. A v tom ma to zaujíma, hej. Pokiaľ je to len, že chce ten kritik alebo kritička vlastne cez svoju prízmu, cez svoj nejaký filter povedať o tom predstavení, tak je to vlastne také, vnímam to také oddelenie. Ale pre mňa by to malo väčší zmysel, keď je to vlastne v tej symbióze. Petře, ty si své názory před několika lety shrnul v replice na jednu recenzi na recenzi svého díla na českém portálu Taneční aktuality. Tehdy si na to reagoval, cituji. Moja práca, ktorá pre mňa nie je produktom na kapitalistickom trhu, ale pozvaním na senzibilizáciu a prežitok, pozvaním pre ľudský moment v spletí inak ekonomickým drivom motivovanej každodennosti, je zrazu banalizovaná ako produkt, hodnotený bez jasnej artikulácie subjektivity kritikového názoru alebo existencie objektivních kritérií. Jak se na to díváš dnes? To som napísal. Také. Bylo to delší? Hej. A teď, ja si pamätám, že som potom nebol až tak spokojný s tým, ako som to vyartikuloval, ale to, čo som teraz počul, asi s tým nejak stále cítim. Možno menej dramaticky dnes. Baví ma, keď recenzent, kritik nadviaže presne ako v symbióze nejaký dialog, že reaguje cez jej prízmu, perspektívu, obohacuje to, čo sa stalo vlastne o svoje vlastné znalosti a prirovnáva, otvára kontexty, pýta sa na kontexty. Jo, keď je to proste dialog. Ja môžem ešte niečo tomu povedať? Nemôžeš. Marek Hodovič v recenzii díla Codes of Bach píše, cituji, choreografka v rámci svojej tvorby hľadá výkonový kľúč prepojenia viacerých umeleckých druhov, ktoré nechává vzájomne komunikovať. Súčasne je Brestovanská známa svojím záujmom o podobný výskum hudobných či pohybových prejavov, na základe čoho nachádza nové performatívne výrazy. Katko, stotožňuješ sa s tým? Ešte jedno trošku? Ale premýšľam, čo vlastne z toho si vybrať. Stotožňuješ sa nebo ne? Ale áno. A jaké sú teda tie nové performatívne výrazy? No, to je vlastne, keď som sa pýtala tú otázku, že čo je to za formu, čo je to za performatívny výraz, je to vlastne trošku vlastne z toho klasického tanca, je to vlastne tá abeceda klasického tanca, je tam nekodifikovaná artikulácia tela, takže sama, keď sa pozerám na to dielo, tak si hovorím, že čo je to vlastne za tvár. A dodnes mám
tú otázku, že čo sa to podarilo vlastne v tom diele, no, čo sa podarilo vlastne pretaviť v tom diele, čo je to za pohybový jazyk. A na margo vlastne spolupráca s Marekom Godovičom, tak naozaj si myslím, že to bola taká fajné stretnutie, kde vlastne padol otázky, čo bolo môjim zámerom, ako som sa vlastne s tým vysporadovala a to považujem za veľmi dôležité. Pretože iba vtedy vlastne ten kritik môže povedať, tak podarilo sa to tej prestávke, to, čo si vlastne zadala ako svoj cieľ, alebo otázku, alebo bádanie, že naozaj sa to podarilo pretaviť. A teda, čo sa týka tohto tvaru, tak ešte to nemám úplne uzavřené. Takže co jsou ty performativní výrazy od tebe rozdílné? Dobře. Petře, v jednom z rozhovorů si sám sebe popsal jako mix poety, vědce, disciplinovaného řemeslníka, naivního, hravého dítěte, pragmatického researchera a snového objevovatele. Pod mnoha díly si zároveň podepsaný v různých rolích, nejen jako choreograf, ale i jako coach nebo pohybový či performativní mentor. Jak by si sám popsal sebe jako tvůrce či spolutvůrce a současně charakterizoval svůj tvořivý postup? Pokud času. Teď jsme dobrý. Ja som od začiatku svojej práce vlastne nechcel ostať v jednej pozícii, tak aby zase, jak som nechcel byť sám v štúdiu, aby sa to mohlo hýbať. Ale samozrejme, že sa niečo asi prepája vo všetkých tých pozíciách a to je možno nejaká snaha o empatiu, napojenie sa a pochopenie a pomenovanie toho, čo je potrebné pre to konkrétne dielo. Z tých rôznych pozícií vlastne toto. A jednak čo potrebuje to dielo a jednak čo potrebujú tí ľudia, ktorí to dielo vytvárajú. Keď tvorím teraz, tak asi by som povedal, že sa presne snažím dávať priestor všetkým týmto potrebám. Snažím sa dať k dispozícii niečomu, čo je dôležitejšie ako ja, alebo čo je nad moju ideu o estetike, o tom, ako by to malo vyzerať, čo si ja myslím, že je pekné, správne alebo nesprávne a načúvať nejakým spôsobom tomu dielu, čo vlastne potrebujem. A potom sa aj proste v takýchto hrozných slípkoch predvádzať spontínny blízko divákom, lebo vlastne si uvedomili, že to je potrebné ako dielo. Takže asi tak sa nejak snažím, niekedy úspešnejšie, niekedy menej, načúvať tomu dielu samotnému, čo vlastne potrebuje. A potom v spolupráci s tým, čo potrebuje, tak jo, no. Dobře, pomalu se blížíme k závěru, poslední kolo je tu. A v něm si podobně jako loni prověříme vaši kreativitu, přezkoumáme váš autorský rukopis a možná zjistíme i vaši míru angažovanosti. Jestli chcete, jestli můžete, tak si prosím zavřete oči. A poprosím i vás, diváky, jestli chcete, jestli můžete, tak si zavřete oči. A naši hosté, zkuste odpovědět co možná jasně, stručně, ale přesně. Představte si situaci, že v zemi, ve které žijete a tvoříte, je na postu ministra kultury někdo zcela nekompetentní. Jeho kroky jsou čím dál více absurdnější, svoboda tvorby je ohrožena. Je dost dobře možné, že máte před sebou poslední možnost něco na této scéně vytvořit. Reagovali byste dílem na takovou situaci naprosto otevřeně, nebo byste raději zpracovali zcela jiné, možná neškodnější téma? Katko? Petře? Nebolo by to asi neškodné, ale myslím si, že by som chcel ísť, ako minister doplní, išiel by som skôr cestou opačného príkladu. Zaujímavé ma pracovať s tým paradoxom, že určite
sa pozrieť na tú situáciu alebo ukázať paradox. Pokračujem dál. Co by bylo podstatou díla? Kdo z vás začne? Kroj. Empatia, symbióza, súdržnosť, načúvanie. Rozveďte koncept. Mláke pred ministerstvom kultúry, v kroji a v čižme. Proste rovovačka na zemi. Asi to bude tiež pred ministerstvom, ale pred národnou tak sa budú ľudia postupne približovať, až sa budú úplne objímať, až sa budú spájať, až sa budú stávať jednou veľkou jednotou. Koho dál byste k tomu ještě potřebovali? Načrtněte složení uměleckého týmu. Úplne všetci performeri, čo sú na Slovensku, by boli tam. Tiež si predstavím tak minimálne 10 tanečníkov. 100. Tak Cez 100. 100. Aj Češi by prišli, aj Česky by prišli. Aj z Polska, aj z Maďarska. Co byste ještě cokoliv k vašemu sdělení potřebovali? Transparent. Zneli by hlasy, nie slova, ale rezonovali by strašne silno hlasy všetkých, ktorí by boli hlasnejšie a hlasnejšie. A to by rezonovalo tak silno, že by sa ľudia až nemohli tomu brániť a dojalo by ich to, alebo by sa rozplakali, alebo rozosmiali, alebo sa pridali. Skackajú sa transparentní. Kde byste dílo uvedli, už jsme slyšeli. A byl by na to podle vás někdo, a kdo vůbec zvědavý? Koho by to zajímalo? Jen vaši bublinu, nebo byste dokázali přimět dívat se i ty z druhé nepřesvědčené strany? Kdo je na to zvědavý? Hlavne keby sme to pobalili nejakým naozaj kreatívnym záverom, ktorý bol fakt šťavno to popísaný, tak poviem, že tam dostali ľudí z opačného táboru, ktorí boli zvedaví. Koho by tvůj výstup zajímal? Zajímal by někoho? No asi jak bol tak vlastne veľký silný hlasný, tak asi je jedno, či by někoho zaujímal, ale nemohli by ho nevidieť. Poslední otázka, možná to je škoda, ale poslední otázka. Pozvali byste na premiéru také ministryni? No ona by bola postavená do stredu tej kuče a tu by tam všetci tí stovky performerov vlastne mačkali, obývali. Na tvoji premiéru, Katko, by si pozvala ministryni? Určitě. To znají, že by prišla, ale... Můžete využít slovo závěrem. Spojíme si. Je to čo sme. Velice vám děkuji za toto plodné kreativní kolo a nyní jsme v závěru dnešního dílu. A teď vyhlásím vítěze dnešního kola. Prosím, abyste odložili mikrofon a postavili se. Podali ruku. Oba jste v ringu obstáli jste i přínosti. Gratuluju a děkuji. Omlouváme se ještě dodatečně za náročnější kvalitu zvuku v úvodním videu, ale vězte, že až spustíme tento materiál online a do vašich obýváků,
tak je slyšet všechno dobře, takže se těšte, že v průběhu jara léta si úvodní film pustíte a uslyšte každé slovo i pohnutku. Děkujeme za pozornost, uvidíme se pozítří, tedy v sobotu, v druhém díle druhé série, tedy v 6. díle celé talk show a tentokrát v Paktu. Hezký večer a titulky.